Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed, Zmenený. Chcem ti povedať a pozbudiť ťa, aby si v tomto živote nebojoval fyzickým spôsobom a aby si nemal zmýšľanie tohoto sveta, ale aby si mal božie zmýšľanie a aby si bojoval duchovné veci duchovným spôsobom. Vidíme to v Jánovi v 18. kapitole, keď Ježiš zajatý v Gecemanskej záhrade, prídu tam pre neho vojaci a tam vidíme nášho horlivého Petra ktorý si povedal, ja zachránim Ježiša a toto sa mu nikdy nemôže stať. A ako zajali Ježiša, tam je napísané, že Peter vytiahol meč a ocekol jednému sluhovi ucho. A vidíme, že Peter bol veľmi horlivý, ako často veľa kresťanov, ale niektorí horlia bez toho, aby boli citliví na to, čo, čo, čo Svetý duch hovorí a kam Svetý duch vedie. Niekedy si myslíme, že najhorlivejší kresťania sú tí najlepší kresťania. Tí, ktorí najviac skáču, tí, ktorí najvyššie dviehajú ruky, tí, ktorí najviac kričia, tí, na ktorých sa zdá, že, že oh, tak toto to, to je úžasné, čo ten človek má, to je nenormálne, čo on proste zažíva s Bohom a tak ďalej. Niekedy si myslíme, že toto sú ľudia, ktorí sú silní v Bohu, ktorí sú akční, ktorých si Boh použije. Ale chcem ti povedať, že to, že si horlivý a, a to, že si akčný, neznamená, že si zrelý. A neznamená to to, že dokáže byť vnímavý na Svetého Ducha. Pretože musíme sa naučiť byť citliví na vedenie Svetého Ducha a nemôžeme robiť veci len tak, ako nám to príde. A nemôžeme žiť len taký fyzický život a bojovať veci fyzickým spôsobom, ako to urobil Peter. Pretože Pán Ježiš ho napomenie a povie Peter, čo si to urobil. Odlož svoj meč. Nechápeš, že tí, ktorí mečom zabíjajú, mečom aj zomru. Proste Peter vôbec tomu nerozumel, ale Ježiš uzdravil ucho toho sluhu. A ja chcem povedať, že toto tu je proste taký princíp, ktorý potrebujeme pochopiť, aby sme vedeli, že reálne, keď žijeme kresťanský život, potrebujeme duchovne bojovať. Potrebujeme rozumieť tomu, že Božie princípy fungujú v duchu, a my musíme byť citliví na Svetého Ducha, aby sme dokázali ísť tam, kde On nás vedie a urobiť to, do čoho nás On volá. Veľmi ti prajem, aby si bol horlivý kresťan, ale ešte viac, aby si bol zrelý kresťan, aby si poznal Boha, aby si poznal Svetého Ducha, aby si vedel Jeho počúvať, aby si nežil svojou vlastnou dušou, svojimi vlastnými pocitmi, raz si hore, raz si dole, ale aby si bol vyrovnaný pevný v ňom, aby si vedel, na čo je čas, do čoho ťa Boh povoláva. Maj sa krásne. Ciao.